Takže čaute, ja som Finus a toto je cheat movie hráča Asen Pičus Kokot. Takže prvý čas, jeden fejkuje Bčko a druhý ide long. On o ňom vôbec nevie. Ideme si s VHčkom. Vidí ho na longu, rýchlo skočí na plant, ak nič sa nedeje. Teraz si ho nezmyselne čaká a kúka si dá si cross pekne pri stenu, kade mu volkuje. Zaujímavé, fakt. Takže tomuto fakt nechápem, akože čo týmto chce dokázať, že tu bude skákať tak šašo, ale nevadí. Tu sledujte toho hráča, jak tým crossom na ňo mierí, jak si ho sleduje. To je úplne trápne, ty kokot. No tak toto je asi najlepší čas, čo som videl, je to úplne smiešné, on tak tam nejde do toho plantu, každý kolo tam chodí normálne do záchodu, ide pozrieť a teraz by volkoval až do textúry, ty kokot, by to preskočil a to je do druhej mapy, potom uvidíme pekne, aj nechá obetovať spoluhráčov, môže pekne vybehnúť, špina jedna. Ja som strieľal na obchodoch s nejakým čurákom a proste on z ničoho nič začne pozerať na plant. To som bol, ja viem, že som nedúpol, som len tak nejak ticho chcel vybehnúť a on proste ma tam čakal, nechápem, čo to je, čo to dokáže.